Dobre, takže čaute ľudia, dneska som sa rozhodol, že budeme hrať Roblox a proste budeme hrať Hero Bravo. Úprimne neviem, čo to je, ale proste som to našiel nejak a proste zahráme si. Takže príjemnú zábavu vám prajem. A toto je peknuté. Už som to hral. No a idem hore. Dobre, prepíšľam túto stoličku. Zavádzam. Nezavádzam. Dobre, takže ideme si dať rovno Spidermana. Či Supermana, že Spidermana. No a môžeme ísť na to. Ideme podľa poradie, takže prvý bol Superman, tak dáme si Supermana. OK. Skoro. Už to. Dala som ho. Nie. Zabral som. Joj, čo sa to deje? Dobre, Flash. Dobre, Flasha tu máme. Joj, to som nechcel. Ale neviem, čo to je. Poďme. Nie, Spiderman. No poď Spiderman. Bomba. Dobre, si rýchlosť. Dobrý speed. No, už mi nevyšiel dobrý speed. Tak. A ona nemá žiadnu postavičku. Gaj. No, Kapitán Amerika, že Flash. Bum. I am the hero. Wow. I am the hero. No poď. Bum. Bum. Jaj. OK, jeden dole. Nie. Zdrhám. Ja nemám HPčka. Musím zdrhnúť. Som musel robiť HPčka. Je to som. Nie, tu Hulk. Pokúsim sa zastaviť. No to asi nemá silná čo. Dobre, Hulk. Bum. Som uhýbačka. Sama uhýbačka. Flash. Uj. No. A poďme. Dáme mu 106. Joj. Poď. Zabijeme ho. Výborné, zabili sme ho. Túto abilitku som ešte nepoužíval. Bude lietať. Oj. Aha. Jaj. Nestihol som. Tak a koho si dáme pre tentokrát? Bude to Hulk. Nemyslím si, že to je zlá varianta. Fajn, techničná. Wolverine. Ma tak rýchlo zabil. No nejaké hacky.
Dobre. No a... Oj. Lampička. Ideme tam. To je lietanie. Dobre. A môžeme to využiť. Ja neviem, čo stráčam, ale poradil sme ho. Gulomet. Machine gun. No, tak to mi asi nepomohlo, čo? Machine gun. Poslal som ho domov. Machine gun. Machine gun. No poďme. Nie. Fú. Pána Bohu, ideme hore? Jej. Doplň sa HPčka, prosím, doplň sa. Doplňaj, okej. Fú. Môžeme využiť machine gun, alebo toto kladivo, alebo tento laser. No najprv dáme ten machine gun. Dobre, machine gun, dobre, funguje. Kladivko, Deadpoolovi. A teraz mu dáme lekciu. Joj! Nikto ma netrafil. Letíme. Sem na túto alfarovku, okej. Ideme dole. Bum. Však machine gun už strela po ňom. Malý prcek. Čo? Kde mi... No, odrazu. Už konečne môžem ho takto postrieľať. Dáme mu kladivko. Teraz mu... Machine gun. Joj. Ťa mi to už. Deadpool. Dáme mu. Machine gun. Vychutnaj si môj machine gun. Ešte chutia moje kladivo. Ešte chuť. Ešte chuť. Bomba. Machine gun versus machine gun. Kladivko versus machine gun. Machine gun versus kladivo. Machine gun. Kladivko, pum! On tu je. On mi uletel. On trafil. No. Bum! Využijeme. Wow, Wolverine. Wolverine má slabé ruky. Bam. Využijeme machine gun. Joj. Kladivko. Bum. Výborne. Joj. Úplne strela. Musíme ísť takto. Sem. Fú. Nie, on ten doletel. Joj. Tak ideme na Tora. No poď. Ten mal byť tiež vedieť lietať a on vie lietať, aha. No
do vzduchu, neviem. Kde tu máme prvú obeť. A unikla mi najlepšie. Wolverine. Wolverine versus Thor. Výborné. Super. Wow, Thunder. Joj. Skútime ho. Bum. Ide, on mi dá pavučinu. Tu máš. Tu máš, ty hovorím. Joj, ja nemám už. A mám HP. Ja nemám HP. Fú, už sa mi doplňuje HP. Fú. Idem tam. Že či je to dobrý nápad takto s hápami. Takto s málo hápami. Ale bum. To je proste to. Bum. Tu máš za to, že si ma tam dal kladivom dole. Tu máš. Pomoc. Počkaj. Nejde iba skákať, áno? No. Maj. Poď. Maličko. Maličko. Joj. Nie. On používa machine gun. No. Ešte koho tu mám? Týchto. Nie, mňa zabil Deadpool. Spider-Man, no poď. Spider-Man, toto je čo? Môžeme skúšať. To malý pavučík. Vlastne. On sa sekne. Musíme to ísť takto. Co to? Aha, tak niekto. Joj. Výborné. Tu mu dáme toto a takto. Ho tu pobijeme. Výborné. Máme to znova také kombo. No tam. Dobre. O. Bum. Sem. Bum. Dáme to znovu. Bum. Áno. Bum. A ja som ho vybil. No, to bol Spider-Man, Batman. No ideme. Toto je asi lietanie, no. Toto, čo je? A pohálku vidíme. Dobre.
Bum. Bum. Dobre, takže, no. Jo. Počkaj, aha, dobra. Musíme ľudia ešte, musíme pár ich pozabíjať, potom pôjdu ešte tie. Ako postavia ako Wolverine, Deadpool a tak. Tu je tento, Black Panther. A Black Panther určite pôjde. My dneska chceme otestovať všetky postavy. Čo sú tu? Bum. Joj! Tu máš toto. Tu máš toto. Dobre, aby som odolehol. Halčík, ahoj. Trochu ti dáme paralizéra. Dáme ti aj trošku, vybušníme. Dáme ti trošku aj takto. Ubereme trošku takto. Ubereme. Joj. Dej tam. Dobre, nahitoval som ho. Bum. Dal som to. Bum. Oj. Poď. Á, mám ho. Joj, máš zabije. Musíme leteť. OK, musíme letět. Aspoň sami. OK, takže... Nie! Kto to prišiel? Joj. Niečo som stlačil. Joj. Joj. Nemôžem si dať zbrane. Joj. Nezabudnite dať like a odber, aby mohli ďalšie takéto videa natočiť. No potrebujem, aby ste ma zabili. Ja som už ďalšiu postavu najviac a už nemôžem používať zbranie. No. No, prosím. Poď sem, Deadpool, prosím. Dorež ma. No dobre, dorezal ma. Takže Iron Man ten má dobré schopnosti. Ohoho. Last Christmas. A toto je kolíko. Toto si vychutnáš. Hahaha. A toto si vychutnáte. Aby ste mali teplúčko. Aby ste mali... Čo? Jak vás zabili? Aha. A je tu Black Panther. Black Panther. Ten bude mať dobré schopnosti. Toto je čo? Joj! Tak, Flash. No. Asi trošku rýchlejšie ako Flash. Toto je čo? Aj toto. Aha, to je neviditeľné. Aha. Je po niekom. Bum. Dáme sa neviditeľným a možno ho zabíjať. Joj. Tu možno neviditeľným. To si robíte srandu. Taká dobrá postava a hneď ma zabijú. No toto je kto? Ant-Man. No ideme. Ant-Man. Čo padáš? Haló? Ant-Man? Haló? Nepadaj no. Prečo som veľký? To je zase malý. A nechcem byť veľký. Ja nechcem byť veľký. Joj, muška. Vyletíme do vzduchu.
Dáme tam. Somalicky a nikto ma nemôže zasáhnuť. Tomás. Si by veľký. To si robíte srandu. Hovorím. No čo mám? Aj nové schopnosti mám. No tak tieto schopnosti sa mi ľúbia. Ideme po ňom. Poďte! Tu máš. Som dorezal. Veď som. No, poď, mám meč. Musím ho doškrabať. Ja som sa netrafil. Dobre. Ja som frajer. No poďme. To si robíte srandu. Tu budem krúžiť. Ja nechcem viac. 3-krát, párkrát tu budem krúžiť. No tak to už mi nerobí zle. To už mi robí zle. Poď sa. Fajno. No. Už nás čaká Deadpool a Kapitán Amerika a to bude všetko. OK, takže to nás čaká Deadpool, no ideme. No. Granát. No. Slidback. No, slidback. Mluví slidback. Ines, ama, slidback. Zaťko. Poď. Ja mám motor. To jak som rýchlo vyrazal. Toto je bugnuté. Asi áno. Motokára. Bum, motorka. Konečne mám vozidlo. Ale čo to je tak zabugované? Aj tamto je, aj tuto je. Čo to je pri všetkých týchto checkpointov? Čo to je? Checkpointy sú to asi, nie? Ťažko asi. No. Samozrejme by ste mohli dať like a odber a... Joj! Motokára. Ste mohli dať like a odber samozrejme. Aj Deadpool vám otočí sa, hovorí, že musíte dať odber aj like, lebo videá nebudú. Ja vám ešte napíšem do komentárov, že nejaké hry mám na výber, potom môžete vybrať nejakú hru, alebo ešte nejakú hru z Robloxu, lebo na Robloxe sú veľmi veľa hier. Až pravím, my veľa musím ísť na nabíjačku, prepáčte. Jaj, musím veľa stran. Vytkla sa kontrola. Čakajte. Rýchlo. Ale nevidíte ma? Dúfam. No, dobre. Jo! Babetku berem a ideme. I'm noob. No, dobre. Ešte neviem tak. Čakajte, dáme to naspäť.
Ale to som zahodil niekde. Do Afriky. Deadpool, keď uteká s tými mešmi, vyzerá postihnutý. Postrieľame. Final Voice. Babetka. Babetka, ideme. Babetka, ideme. Deadpool celkom dobré, nehovorím, že je zlý. Ja som RPGčko! Odkedy mám RPGčko? Ja to... Nie. Hovorím, prosím. Hovorím. Čau. Šup. Poď sem. Tu máš. Ešte mu dám granát. Mám ho. Babetka. Bomba Claire. Nie, ja nemám načítanú babetku. Ja to nemám načítané, dobre. Zdrháme. Poďme tu parkour. Asi Mr. Stunty GTA 5. Oj, sekol mi to. A dobre. No poďte, vybombardujem vás. Tu máte RPGčko. Tu máš aj ty. Ochutnaj mu môj granát. Ochutnaj, jak chutí. Bum. Tu máš ochutnaj aj toto. Ochutnaj. Jak chutí. Aj toto ochutnaj. Tu máš. Rezance. Tam je RPGčko. Bum. Pomôžem vám. Aj tebe pomôžem, Superman. Dáme tam RPGčko. Ty mi dá pokoj. Tu máte. Ktorá som vyrezal? Nie! Haló? Babetka. Asi Mr. Stunty, vytápiť. Ešte raz to. Dovolím ísť aj takto. Slabý som. Nie! OK. Zruším tohto. Goku, Luffy, Saitama? Nie. Deadpool je dobrý. Celkom nehovorím, že je zlý. Ja sa snažím nezomrieť. Prosím. Nezomri. Nie! Žijem. Ja žijem, nemám hacky, či čo? To postrieľam. Som najlepší.
som bol. Doležem ho. Pojím pohľadky. Tam je veľmi veľká konkurencia toto. Nie! Zomrel som. Ale posledného tu máme. Kapitána Ameriku. Uvidíme, ak dlho prežijem. Myslím si, že ani dlho neprežijem. Toto čo? Smoke. Čo? Odkedy ma? Radšej to nebolo rešiť. Odkedy má zbraň Kapitán Amerika a kladivo? Odkedy, keď sa môžu opýtať? Keď to viete. No. Samozrejme, že keď to viete. Však vystrel. Komu? Ja reálne neviem vystreliť po jednom Deadpoolovi jednom. A zomreli sme. Ani som to nechcel. Takže dobré ľudia, ja sa s vami lúčim a napíšem vám ešte do komentáru, aké hry si môžete vybrať, alebo ešte nejakú hru na Robloxe môžete napísať, ako sa volá a je to pre dnes všetko, nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami lúčim. Ahojte!